Jo ľudia, takže moje meno je Robin Pyrotechnik, ja sa tam pri ďalšom videjku po roku. Ja viem, tento rok to je trošku neskôršie, ale je to kvôli tomu, že mám dosť veľa školy, keďže som maturantný ročník akurát a plus mám k tomu ešte vodičák, mám toho veľmi veľa. Každopádne, konečne som si našiel nejaký ten čas, nech pre vás natočím nejaké to videjko. Odpaľovačiek moc tento rok veľa nebude, nehnevajte sa na mňa, možno o rok sa to napraví už konečne, keď nebudú mať maturity a ostatné veci. Každopádne dúfam, že ma ospravedlníte, tu máte tento unboxing a uvidíme sa pri ďalšom videjku, dúfam, že čoskoro. A teraz užite si unboxing. Jo ľudia, takže ste už mohli vidieť, ako som krabičku otváral. Každopádne ešte som to moc netočil, lebo som dokupoval kompakty. Takže ideme si to rovno otvoriť, ideme si to rovno vyložiť, poukazujem, čo tento rok máme a môžeme ísť na to. Takže vlastne ako prvú vec tu máme tento kompakt menom Galaxie. Je to vlastne kompakt, ktorý má 20 rán, 36 dobu efektu a 25 metrov na výšku. Je dosť veľký, mal by mať 25 mm, takže uvidíme, aký bude a vyskúšame si ho. Ďalej tu máme dvakrát ohňostroj Mysterie, a.k.a. je to vlastne taktiež od Pyroka, od tej značky, čo je aj Galaxie. Uvidíme, aký bude. Mám ho teraz tento rok prvýkrát, kúpil som ho v Kauflande za asi 10 €. Takže uvidíme, aký je a vyskúšame si ich. Ďalej tu máme kompakt Chinatown od Panty. Tento som mal minulý rok, je dosť dobrý. Zdá sa mi, že 16 rán, áno 16 rán, ako sa môžete pozrieť. Uvidíme, aký bude tento rok. Dúfam, že ho nepohorčili, vyskúšame si ho. Ďalej tu je kompakt Frankenson Harley. Každý, ktorý ma dobre pozná, vie, že toto je jeden z mojich najobľúbenejších kompaktov na svete, aký existuje. Mám ho strašne rád. Taktiež 20 mm, 16 rán, úžasný kompakt. Zeleno, červeno, modrý, či aké má ono efekty, je strašne dobrý, ale niekedy sa zvykne počas prenášania dosť dodrbať, že sa proste ako minulý rok sa nám napríklad roztrhol, takže dá sa na to dávať pozor. Ďalej tu je ďalší Frankenson Harley, to isté. Ďalej tu máme balenie 2x Dumbo Middle, klasické, poznáme každý. Keďže som tento rok už nenašiel staré klasické mini Dumbumy, či čo? Keďže som už tento rok nenašiel originál staré, tak som kúpil aspoň tieto midly. Mali by byť fajn, uvidíme ešte ako tento rok zapôsobia, takže uvidíme. Ďalej tu máme Viper jednotky. Toto som kúpil z Ecopyra, mali by byť ešte staré 2018, takže uvidíme vlastne aké budú. Vyzerajú nejako takto, hej. A pozrieme sa, že koľko majú zlože. No, vraj 30 gramov na balenie, uvidíme aké to bude. Vyskúšame si všetko. Dvakrát balenie. Dve balenia piskajúcich raketiek, to asi každý pozná. 100-kusoví piráti. Toto som si zobral od brata na vyskúšanie, aké sú. Veľmi ma zaujímali, Toto som si zobral od brata, mala by to byť nejaká Happy Rocketka, uvidíme aká bude. Chcel som si ju vyskúšať tento rok, má 20 gramov. Ja moc na raketky nie som, ale uvidíme. California Dream, niečo ako Minomet, mám ich každý rok, buď California Dream alebo Minomet. Je to niečo ako keby 100 ranová rimanka, alebo také niečo, áno. 100 rán to má, 100 ranová rimanka, uvidíme tento rok, či sa pohoršila, alebo či je v pohode. Dobre, v pohode. Dvakrát kalašníkov, to asi každý pozná, sú to malinké 70 ranové buchacie koberčeky, velice dobré, každý rok ich mám, super. Tento rok ma kamarát vyhypil, nech kúpim tento tank, je to nejaká chujovina, ako sa môžete pozrieť. Má to moje koliecka, ako aj proste, ja neviem, Hot Wheels. Uvidíme aké to bude, som zvedavý čo to bude robiť, neviem o tom nič. Ďalej, toto si nepamätám, že som kupoval, neviem ani čo to je. Krúžky všeho druhu, neviem čo to je, uvidíme čo to je, malo by to byť nejaký meteoroid, uvidíme. Dvakrát pišťalky, to asi každý pozná, zapálíš, píska to, letí do prdele a potom nič asi nespraví, to len píska, takže detská pyrotechnika. Tento rok som dvakrát zobral tieto Thunder výmetníky, pretože ak si pamätáte moje minuloročné videá, ma oslovili, boli strašne dobré, majú strašne veľkú silu na to, aké sú maličké, tak som ich tento rok zobral dvakrát. Jak by the way, hej, natáčam to na posteli, lebo nemám nejaké extra štúdio a postel je jediná vec, kde to môžem natáčať, hej, tak ticho. No, ďalej tu máme Saturn Missiles, či čo to, neviem, proste malo by to byť, proste je to nejaká krabička, kde je 100 tých piskajúcich raketiek a bucha to, každý to pozná. Mal to už skoro každý youtuber, aj každý to určite má v živote. A zobral som to tento rok znova, takže uvidíme, aké to bude.
Zabudol som ešte dodať, ešte mám jeden koberčeky, sorry. Ešte jedny pešiavky. Zápalná šnúra a presne vám aj prečo mám zápalnú šnúru tento rok. Za chvíľočku sa k tomu dostaneme. Po domácky vytvorené, prosím pekne, tiež uvidíte z čoho. Po domácky vytvorená ako keby nejaká riklinkovo-guličková somarina. Uvidíme, čo to spraví. Odporíme si to na videu. Ak chcete vidieť, čo to spraví a aký to má mať efekt, dajte sem, čo ja viem, 15 lajkov a napíšte do komentára. Čo tam dám? Napíšte do komentára hashtag lahvička a uvidíme, čo to spraví. No a teraz sa vlastne dostávame, prečo som vlastne kupoval túto zápalnú šnúru. Bolo to kvôli tomu, lebo som vytváral toto. Ako sa môžete pozrieť. Je to prosím pekne po domácky povytvárané petardy z kompaktu. Aký to bol kompakt? Tu nám vyhodí obrázok, hej, že aký to je kompakt. Presne z toho kompaktu, z dvoch kompaktov. Z dvoch kompaktov to bolo vytvárané. Uvidíme, aké to bude, vyskúšame si to. Ak chcete takisto vidieť test. Ak chcete takisto vidieť test na tieto domáce vytvorené petardy z tých kompaktov, napíšte hashtag domáca petarda alebo niečo z domácou petardou, že chcete test, natočím to. A zlatý poklad programu je táto sviňa. Je to Best Price 130 rán, 910 gramov, 90 sekúnd. Takisto uvidíme, aký bude, vyskúšame si ho. Takže toto bol tohtoročný unboxing, dúfam, že sa vám páčil. Ja sa vedete ospravedlňujem, že som nenatáčal moc videa, ale keďže, ako som už povedal, mal som strašne veľa školy, idem akorát maturovať, mám maturantný ročník, tak som taký, že sa musím skôr učiť, plus tomu ešte aj vodičák. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, určite zanechajte like a odber. My sa uvidíme pri ďalšom videjku. Určite ešte natočím niečo tento rok a uvidíme sa na budúce. Zatiaľ, čaute.